V Košiciach je jedna firma, ktorá je symbolom mafistického organizovaného zločinu. V republice, v demokracii nesmí být možné, aby jednotlivci nebo stavy vykořisťovali své spoluobčany. V demokracii člověk člověku nesmí být prostředkem. Demokracie potřebuje vůdců, ne pánů. Dobrý deň, Daniel, moje meno. A vy si tí ľudia vás označujú za tých zlodejov z Košic, reci vás. Nie, nie ľudia. Nie ľudia, a kto? Iba my zlí novinári, alebo... A môžete odhaliť vašu akcionárskú štruktúru, že kto vlastne to EI vlastne? Akcionárska štruktúra je zverejnená. Áno. Ja viem, počkajte sekundu, ja sa iba pýtam, lebo... Ako to bude? Nie. Nie, nie čo k tomu. Pre mňa je to jeden veľký bud. Ako petícia. A aké sú vlastne vaše skúsenosti? Lebo oni hovoria, že obrovské skúsenosti máte s tým parkovaním. A kde začali tie skúsenosti sa rodiť? Lebo už teraz, kde sa začali a kto zrodil tie skúsenosti s tým parkovaním vlastne? Kto bola to myšlienka? Kedy ste urobili prvé parkovanie? V ktorom meste? To je otázka na moju osobnú kariéru? Alebo na... Nie, že vy ste jak dlho v EI? Lebo ja robím parkovanie 14 rokov. Áno, ale otázka EI, kedy vznikla tá kľúčová myšlienka EI, že budem robiť parkovanie? A kde ste začínali, teda vaša kariéra, kde začínala? Čiže nepoviete tu občanom rozúreným, košickým, michalovským, vranovským, baskom, zvolenským, že kde vznikla myšlienka, keď každý obhajuje, že EI? Ale my sme sa k tomuto už vyjadrovali. Dobre. Môžete si to dohľadať. Lebo ja mám taký istý systém, jak vy. A ja by som tiež chcel byť partnerom mesta, ale mi to nie je umožnené. Prečo vám áno? Môžete osloviť. Áno. Nech sa páči. A prečo sa nedá možnosť robiť výberové konanie? Lebo tu nebolo výberové konanie, Michalovci. No, to nie sú otázky na mňa. Ne? No dobre. A teraz sa pýtam, 600 tisíc ten vklad finančný, v čom to má byť, alebo peňažný, v nejakom softveri, alebo v čom, nejaký majetok? Ja viem, ale vy idete vložiť 600 tisíc do tej akciovej spoločnosti, kde chcete byť väčšinový, nie ani rovnaký. A ide... Vyjadrite sa nám na čo? Poviete nám na kameru. Nič nechce hovoriť. A nevie povedať, že kde nabrali skôr odbornosť. Ja som to vysvetlil tam na zastupiteľstve. Toto je... Není žiadna téma. Jaká téma? Tam nie sú žiadne argumenty, však som to vysvetlil. Dobre, ešte tam padlo, že k tej cene, ak by náhodou bola príliš nízka, lebo vy stále vravíte, že budeme o tom rozhodovať. No neutečete, viete, my máme už skúsenosti s utekom. Budete musieť nájsť nejaký kompromis. Padla tam otázka teda, že čo ak by bolo, ja neviem. Jedno cent, že keby bol jeden cent, či by ste v tom pokračovali, či by to bolo pro vás výhodné? To nie je regulácia parkovného, to môžete rovno sa spýtať, keby teraz bol schválený jeden cent. Ja viem, ale môžeme urobiť... To je rozhodnutie mesta, či chce mať anarchiu na ulici, alebo nechce mať dopravnú anarchiu. No dobre, ale prečo je bolo výberové konanie na vás? Prečo iba vy sa mali ste možnosť zúčastniť? Dobre, ale tak či tak tým pádom nebude o tom rozhodovať len mesto, ale budete musieť vypovedať, že kedy je to pre vás rentabilné a kedy nie. Lebo argumentujete tým, že o cenách bude rozhodovať Mesto sa rozhoduje, že či chce mať splatenú investíciu za 1 rok, za 2 roky podľa rozpočtu. Podľa mesto má splácať tú investíciu vám? Nie, také... systém spláca investíciu. Tak ako pri SMS parkingu, systém platí za službu, keďže systém nepotreboval investíciu. A systém nemôže splácať investíciu, pokiaľ by ten systém nastavila samospráva? Samospráva sama sebe vytvorí systém a bude splácať? Poznáte nejakú samosprávu, ktorá bola schopná to efektívne vytvoriť? No, či mala záujem takýto efektívne, či to nebolo umelé? V Európe všetky takéto správy sú v rukách partnerstiev so súkromným a verejným sektorom. Prečo? No, to je také know-how, alebo to je tá investícia? Ja sa vás pýtam, prečo? Takže tým pádom samospráva ja nebude rozhodovať. Nemám priestor pri vás rozoberať. Môžeme ísť s vami na rozhovor, že by sme sa my dvaja stretli. V čom spočíva 600 tisíc eur, čo chcete vložiť do mesta? V čom to spočíva? Nejaký software? Alebo čo? Poďte sa spýtam na mesto. A vy musíte vedieť, čo dáte za 600 tisíc do mesta? Ja vám to nebudem povedať. Ale ešte technická otázka. Vy ste oslovili samosprávu, alebo samospráva oslovila vás? Samospráva hľadala partnera. On neoslovila len nás. Ale aktívna bola samospráva voči vám? Oslovila... My sme... Oni tvrdia, že ste oslovili mesto. Že vy ste prišli s ponukou riešenia. Je to možné. Takže to je druhá verzia. Tak kto? Vy chcete, aby som si pamätal korešpondenciu firmy za uplynulých 10 rokov?
Vy chcete, aby som si pamätal korešpondenciu firmy za uplynulých 10 rokov? Nie. To nie, ale to sa verejné zdroje, viete, ako... Nie, toto chcete, vidíte, aby som... Sám, aby čiže vy pripúšťate obidve možnosti aj... Čo sa deje v Košiciach? Prisľúbili ste tam niečo, čo doteraz nie je splnené. V Košiciach je jedna firma, ktorá je symbolom... Narýchlo na kolene. ...mafistického organizovaného zločinu. Krásna, krásny marketingový slogán podnikateľských subjektov, ktorí majú záujem, aby sa toto šírilo. Čiže každý je zlý, len vy ste ten dobrý. Možno, že v Košiciach, veľkom meste, má zmysel riešiť parkovné. Nie v takom malom meste, ktoré vymiera, ako sú Michalovce. Všetci moji zákazníci, živnostníci, málo ľudí pije v meste, každý je v Kauflande, každý je v Tesku, každý je v Optime. Sú tam nejaké rampy. Mám zákazníka, ktorý si otvoril tržnicu, dal si tam rampy. Po dvoch mesiacoch ich zdvihol hore, lebo nikto mu tam nechodil. Je to proti mestu, že vôbec sa tu rieši niečo ako platené parkovisko v 21. storočí. Keď sú tu veľké parkovacie domy, ktoré lákajú ľudí zadarmo. Všetci títo ľudia, ktorí tu podnikajú, živoria. No? Živoria. Máte vôbec informáciu, akú výšku parkovného sme navrhovali mesto Michalovce? Nemám. Takú. Nemám. Taká. A nechcem mať. EEI pre mňa je symbolom zločinu. Mafie. Smeru. Rakovina spoločnosť. Aká bola tá predstava? Mesto Michalovce má geografickú takú polohu, že môžeme tu zriadiť sieť závorových parkovisk, ktoré umožňa parkovné prvú hodinu bezplatne a následne každú ďalšiu hodinu za poplatok. Ale rozumiete, že občania vás nechcú? Rozumiete, že občania vás nechcú? Čo spočíva 600 tisíc, čo chcete dať mestu? Rozumiete, že občania vás nechcú? Poplatok je diskutovaný zo samosprávou. Dobre, ale predstavom tá rentabilita, že aby sa to splácalo, tak musíte mať predstavu, že koľko tam má byť. Mestské zastupiteľstvo dostane rozpočet, bude schváľovať formu rozpočtu a formu ekonomického financovania celého projekta. Tých 600 tisíc vašich je v čom vklad? Ale vy to musíte vedieť. Software, podľa mňa nejaké ocenenie software znalcom. Nič, nulová hodnota. Nič. Nie, to je fiskálny. To je podľa. A prečo žiadate, aby ste... Lebo oni už dostanú si akcie spoločnosti ju dať, že môžu prejsť akcie. Ale prečo on by si mal od nás tu dať? On sa niečo spýtal, vy mu odpovedzte. Vy odpovedzte. Ako budú evidované tržby? Ľudia mi odpovedzte. A nechce ani povedať, že kde spočívajú skúsenosti. Keď sa hovorí, kde ste nabrali skúsenosti s tým, že si môžete tvrdiť, že ste odborník, hej? Že kde nabrala EEI odbornosť, keď má iba 4 mesta na Slovensku, nikde inde. Čo tam robili tie cyperské firmy predtým, hej? Kto je skutočný vlastníkom, akcionárom, skutočným? Viete ako? Dajte im roboty, do piči nech robia. Tak chcú vám brať peniaze teraz za parkovanie, budete pred domom platiť. Hej. Tuto pán. No, tak v čom spočíva? Nie, tak to teda už prídu ľudia s obsahovými tyčami, za chvíľku možno, a to vymetia všetko. Tam už sa bojí primátor, že ho povešajú. Ale ja pohovorím všetkým mestám. Keď chcete, ano. Naše služby, to znamená, že chcete reguláciu dopravy. Áno. Že nechcete ale prečo, parkovné. Dobre, ale prečo EI? Čo robila EI predtým, ak začala prvé parkovisko na Slovensku? Kedy urobila prvé parkovisko pred doma rokmi, pred rokom? Vyjadrovali sme sa k tomu. Dobre, a predtým čo? Čo bola prvotná myšlienka urobiť parkovanie? Tam myslím, že v Vránovu už je, v Košice, ne? Banská Bystriča či Zvolen som videl, teraz Michalovce. A všade sú hlavne smeracké zázemie, kde je, hej? Teraz už vo Vránove bol našich, tá čo rozprávať s Valovou, Humenom. Aj do Humeného už idete robiť? Máte ponuku z Humeného? Alebo už ste boli vy v Humenom ponúkať to? Tak povedzte. Pozrite sa, poviem len toľko. Sme jediná spoločnosť na Slovensku. No. Ktorá je certifikovaným servisným a distribučným strediskom viac ako jednej značky výrobcu. Dobre, takých certifikátov ja zoženiem 50 do mesiaca, nie? Nie. Jakého výrobcu? Čoho výrobcu? Systémov, ktoré sú potrebné k tomu, aby ste to vedeli prevádzkovať. Tak ja to viem prevádzkovať. Ja som vyrobil software, kde mám 100 miliónov neboštíkov, sa o to starám, všetko, hej? Nie je pár tisíc aut, hej? Čiže ja mám predpoklad, toto je kolega váš advokát, alebo kto je to? Keď tu už ide prebrať peniaze občanov. Tak ešte raz, systém vyrobí sa, študenti, ja vždy hovorím, aj študenti robili systém. Tu mohli si zase zapojiť univerzitu, urobili by jednoduchú databázu s parkovatým systémom, kamery. Dneska tie riešenia sú lacné.
čom EEI? Viete, že hovoríte hlúposti. Hej? Choďte do Európy na nejakú konferenciu. Choďte si tam iba tak sadnúť, zaplaťte si členské 1000 eur. Áno. Choďte si tam sadnúť, vypočujte si. Netreba. A potom možno zmeníte názor. Prečo? To stačí šikovných ľudí zapojiť do toho, aby to, čo viete vy, robili napríklad univerzity a mohlo by to byť príjem mesta, univerzity, čo ja vždy tvrdím. Vysvetlite mi, prečo v celej Európe je viac ako 10 našich konkurenčných spoločností, ale jedna z tých európskych, potom sú tu lokálne miesta, ale z tých veľkých európskych je jedna na slovenskom trhu a je v strate. Ako na Slovensku? Prečo? Lebo im toto umožňujeme, tak byť v strate a to. Otázka bola, ešte raz mi zopakujte, že prečo 10 firiem veľkých nie je na Slovensku? A vy ste tiež z EI, hej? Aby sme vedeli, že kto pôjde na Šibenicu. Možno, viete, ako naši diváci volajú, my ich pôjdeme, také listy mi chodia, my ich pôjdeme s roxorovými tyčami ubiť, poviešať. Tak chcem vedieť, že či, lebo máte asi rodiny, deti, všetko, že či vám to nevadí takýto tlak verejnosti, lebo potom ja ponúkam vám, aby ste sa očistili, aby ste vysvetlili. Ja sa nemám prečo očistovať. Hej? Ja vám poviem moju skúsenosť z Košic. Dobrý. Bol som na kontrolnom dni v Košiciach, kde reálne za účasti policajného zboru, ano, za účasti cestného správneho orgánu bola kontrola dopravného značenia, ano, kde z istého pohostinstva vybehli na nás takouto hrubou silou úzka skupinka občanov. Fakt? No, a z domu vybehli bytoví zástupcovia nás obraňovať, ano, pred nimi a vyslovene verbálne mi vyslovili poďakovanie, že sú veľmi radi s tým, čo sme tam zaviedli. No vidíte, tak môžeme ich ísť pozrieť, ktorí sú to, aby nám, lebo ja vám chcem pomôcť. Ja chcem tým, že vy poviete verejnosti viac informácií a verejnosť povie, to je EI, tá už hodnú, ale vy dávno, hej. Len nemôžete stále utekať, hej. Či môžem prísť niekedy za vami do Košic, dáme tomu zajtra, sadneme si, pozrieme večer, prídem a prejdeme veci, poviete EI, má takú históriu, hej. Áno, pochybné to bolo niekedy na začiatku, tam tie firmy Ciporu, všetko, lebo to, hej. Ale potom sme to začali, už sme to prevedli, aby to bolo priateľné pre verejnosť, hej. Tak sa to tam upravila akcionárska štruktúra, bola priateľnejšia, lebo tá istá je tam aj s tým Kositom, hej. A prečo vlastne teraz do tých stanov už teraz dávame tú donútiteľnosť, že môže požadovať, aby mesto prevedlo ako 34% vlastník akcie? A prečo mesto je menšinový vlastníkom akcií tu? Prečo? To by ste navrli, že budete na 34 a my, to by museli to vymyslieť nejaký špičkový advokát, toto všetko, lebo... Viete si predstaviť, že mesto by malo zainvestovať do systému rovnaké financie? No, nemajú, ale čo je tých 600 tisíc, čo bude stať? Software, aký tá databáza, nie? Ten systém elektronický? Ja by som sa tomu presne takto spýtal, ak vám to nevadí, že presne, na základe čoho ste vyčistili tú sumu, respektíve čo bolo v zadaní nejakého toho, lebo predpokladám, museli ste dostať od mesta zadanie, že vyriešte nám ale tento... Ale choďte sa pýtať na mesto. Ja viem, ale... Ale ja sa normálne ale, slušne, nie, nie, ale ja si ctím mesto. Ako potenciálneho partnera, preto vám nemôžem odpovedať na otázky, lebo ale neviem... Ale to sú všeobecné, že vy... Ale žiadajte si ich cez oficiálny kanál, cez ten zdroj, ktorý má kompetencie. A viete, oni nám môžu povedať, viete, čo nám môžu povedať? Však ideme že tam, ideme. Vám žiadne informácie, lebo žiadne informácie ale nemáme. Ale to je ich vec. No. Jak ich vec? Ale my, oni vám dávajú... Ale máte čo tajne? Alebo jaký je problém v tom, nie, že povedať, že áno, ja mesto nemienim, s nami komunikovalo s tom? Ja nemienim s vami komunikovať o veciach poza chrbát mesta. Dobre. Ale ja nechcem žiadne detaily, že... A nie poza chrbát, čak mi to dám, ja dáme kameru. Ja to tak skutočne vnímam. Ja nemienim s vami komunikovať poza chrbát mesta. Pokiaľ zvoláte tlačovú konferenciu, alebo pokiaľ mesto zvolá tlačovú konferenciu, kde vás prizve, nás prizve, oficiálne vieme sa o tomto tam baviť. Ale nie tu na ulici, dobre, kde pán primátor a vedenie mesta ideme tam v budove. Ja, viem, ale... ja nebudem s vami komunikovať. Ja viem, ale... Ja som len občan, ja som ani aktivista, ja som obyčajný občan. Ako poviem vám svedomito, nenájdete tam senzáciu. Nenájdete. Ja viem. Ale veď tu nikto nehľadá senzáciu. Keď bude prerušiť. Ale vy ste, áno. Ja vám poviem, čo spôsobilo celý ten humbuk v Košiciach. Ano. To vám môžem transparentne povedať, lebo mám na to osobné. No. Zisťovali sme to osobne. Viem, aká je tá situácia. Jedine v Košiciach, na rozdiel od všetkých miest, jedine v Košiciach ako prvý sme zaviedli to, čo napríklad v Poľsku už 5 rokov je veľký bum, to znamená rezidentské parkovanie. Myslíte zonácie, tak? Áno. Rezidentské lokality. No, jasne. Čo sa stalo v Košiciach? Áno, ochránili sme obyvateľov modelom, ktorý je štandardný v celej Európe. Není to vymysel EEI. Áno. Ale čo sa stalo zároveň, čo ani sme netušili, že sa stane, ani sme to nemohli tušiť, že v týchto lokalitách bolo množstvo podnikateľských subjektov, ktoré tam podnikali
a parkovacie kapacity nemali vybudované, tak ako ukladá stavebný zákon, ale jednoducho ich navštevníci, obchodní partneri, zamestnanci a tak ďalej využívali parkovacie kapacity. Aopark je veľké, väčšie spoločnosti. Zrovna Aopark má svoju garáž, ale je tam veľa takýchto jasné, drobných entity. A tieto všetky entity zistili, že budú nútené systémom sa správať v zmysle komerčného chápania verejného priestranstva. Parkovanie mám idú platiť, budete platiť pred domom za parkovanie. A z tejto strany bola financovaná značná kampaň, ktorá je výsledkom to, čo je. Dobre, ano. Viete, nemôžete teraz tak úplne nás všetkých ostatných takto nejak zaškatulkovať, že aj my sme, aj my sme nejak... Áno, no. Ja by som len jedno chcel vedieť, keď sa jedná o rezidenčné parkovanie, že prečo sa všetci títo, čo sa starajú o rezidenčné parkovanie, ani jeden nebýva v bytovke v bloku. Všetci bývajú v rodinných domoch. Však idem povedať, nejaké malé tie pôjdu. Som býval v Petržalke, 30 rokov som býval v Petržalke, no, bytovke, v Petržalke. Som tam vyrástol, strážil. Ale vy ste majiteľ? Vy ste majiteľ v spoločníke? Nie. Vy ste iba štatutárny zástupca, alebo čo ste, riaditeľ? Ja no vidíte, ale on hovorí o tých možno, čo akciovej spoločnosti vlastnia. Tí majiteľia, kto sú majiteľia? Rolls-Royce si Mercedesy, ne? Ja niečo poviem, tu Michalovciach vznikla taká jedna... Ja poviem úplne úprimne, z rezidenčného parkovania nie je žiadny zisk. Dobre, a prečo to robíte? Čo to robíte? Prečo to je taký záujem o to? Ja vám niečo poviem. Tu jedna michalovská firma dala petíciu. Ale vážne je to len vážne tá služba pre stvorenia zisku, lebo každý podnikateľský... Zisk tvorí centrálna mestská zóna. To sme nikdy nezakrývali. Rezidenčné parkovanie sme v Košiciach zaviedli kvôli tomu, že mesto zaviazalo súťažou nás riešiť parkovanie koncepčne celoplošné. To ale znamená, to ešte bola raz. Naša povinnosť voči mestu zo zmluvy. To sú právnické také ťažké otázky. Tak môžem povedať, že neplníme si. Ale jednoducho treba rozprávať, dobre, netreba tak dobre, hovoriť. Dobre, v tých Michalovciach, keď vy určite viete viac ako my, lebo vy tie jednanie ste prebehli. Alebo... Za našim chrbtom, lebo vy nechcete za ich chrbtom, ale bez občanov ste rokovali s poslancami a primátorom. My nemáme žiadny vzťah. Vysvetlím vám jednu vec. Áno. Niečo vám Michalovci, ak peši petícia. Čo sa týka toho, čiže vy máte určite viac informácií, ako zatiaľ my ľudia. Krásne hodinky, ukážte. Ale to chcem povedať, že... Prosím? Rodinný dar. Dobre, lebo som počul, že aj nejaké darčeky išli smerom k vedeniu mestského zastupiteľstva Košiciach a tak. Ale radšej sa budeme pýtať teraz. Tam neviete o takých daroch. Aj tu je krásne parkovisko, už chystajú. No? Tu ste. Ne, chcete, ako už vás nechám, však kľudne môžete odísť. Počkáme na... Ja počkám na vás, kým odídete. Hej? Áno. Prečo, aké máte ste prišli? Drahé dajaké? To by ste sa čudovali, nepotrebuje ale doma až špezetka bola. Špezetka je osobný údaj, to by sa nemohol zverejniť, viete, osobný údaj je špezetku. Ale keď máte čisté svedomie, tak nič sa nemôže ani diať, viete, ako, hej? Podobné individuá ako vy, keď napadajú ľudí, tak... Ja som ako v živote som nenapadol jedného človeka. No ale podnecujete k tomu ľudia. Podnecujem, nie, ja vám hovorím, čo ľudia píšu. Že keď to bude pokračovať... Nie sú ľudia. A čo sú? Ste... Nespokojní občania. Ste... Vzdielate myšlienky aktivistom v Košiciach? Áno, lebo áno. Tak prikladám sa na ich stranu, lebo... Prikladáte lebo... sa na ich facebookový profil. Nečasto, teraz znamená, neviem, kedy som naposledný. Áno, tak to znamená, že podporujete šírenie násilia a vandalizmu. Lebo to, nepodporujem, ja... Toto podporuje facebookový profil, ne, transparentne... To, ale vy ho vytvárate, profil. Lebo keby nebolo EI a takýchto násilných vecí, lebo vy nutíte tých... Lebo ste im dali tučné finančné ponuky Rašimu a tak som počul, hej. Tak oni nutene to robia, lebo majú doživotný biznis, hej, provízie a tak ďalej. Zadarmo to nerobia pre vás, viete ako, hej.
máš tašku. Dobrý. Hej, a už je tu primátor? A primátor je tu, je. Oh, krásne. A v čom spočíva tých 600 tisíc, že prečo? Povedali, že 600 tisíc, a v čom to je? To je nejaký software? Lebo oni povedali, že to je nejaký systém možno, nie? 600 tisíc je toho viac. Sú tam mali by ísť o rampy, ktoré by mali byť na niektorých miestach. No. A nielen rampy, ale celá tá sústava, ktorá tam tvorí. Mali by to byť potom tie predajné zariadenia na iných miestach. Mám tým na mysli tie kiosky, ich nazvime, alebo akokoľvek ich nazvime. Takže toto tiež na viacerých miestach, je to pomerne drahá záležitosť, vrátane celého systému. Lebo ja mám tie isté systémy a prečo so mnou by ste nemohli rokovať, že by sme urobili také isté, lebo ja mám skúsenosti s tým, hej, a bohačie ja mnoho. Že prečo práve... Ja vás poznám. Poznáte. No, spočujte. Dobre, že iba dobrom. Chcem sa s vami rozlučiť, či nestojím vám za to? Aha, tak dobre. Áno. Ja som vás nevolil. No. Áno, však ja vás nežeram. Ja viem, ale... Lebo sa tu nerespektuje vôľa občanov. Právo na to, ja vám to neberiem. Je to vaše právo, prídu najbližšie voľby, budete voliť koho si iného, ja možno aj nebudem kandidovať, uvidíme. No. Už budete finančne zabezpečení tým, čo vám poskytne možno EI, nie? Že budete finančne zabezpečení z tých príspevkov pošlých. Nie, nič nezabezpečené. A už vám niekto povedal, že vás idú zavesiť, lebo dneska ste hovorili, že niekto vás chce zavesiť na slučku. Nie, ale tak už sú také pnutia občianské sú, nie? Lebo ja žijem hovorím. Pozrite sa, sú aj obete, no tak verím, že taká situácia v Michalovce nenastane, ale... Lebo ja si tvrdím, mne chodia listy, že treba ich obesiť. Rok sa robíme tyčami ubiť, viete, no. Lebo nerešpektuje sa voľa občanov a oni už nevidia iné východisko. Pozrite sa, ja si myslím, že rešpektujeme voľu občanov. Ano. Tak nehovorím, lebo myslím, že vy reprezentujete nejaký stranický subjekt. Lebo už aj mňa obvinujú, som nejaký... To neznamená, že nemáte právo na iný názor, ale ja netvrdím, že práve vás, vás reprezentujem. Ja som občanom, ale za zatvorenie dverami sa dohodnú podmienky, že mesto má menšinový podiel. A ešte dostanú sa dá, že potom vás môžu donútiť previesť akcie na niekoho tretieho, hej? Nie, donútenie. Vynútiť. Nie, možnosť. Lebo už do budúcnosti, že sa stanú bez mesta. Ale prečo ste tak slabo vyrokovali podmienky, že iba 30%, dajme tomu a nie 50%, alebo vy, že by ste mali väčšinu a oni menšinu. No hej. To by bolo ideálne. No potom sme mohli prenajať majetok iba, jak Nemec, v hitlerovskom Nemecku napríklad, Hitler nebol hlupý. On prenajímal majetky, hej. Teraz mi pán zástupca primátora Vonku povedal, že preto tak bolo vyrokované tie percentá, lebo že je to dôvodu investície. Áno, áno, lebo by sme im dali, ak sa ukážu zlí, odoberieme, hej. Ale nemusí byť mesto ani tých 8,5 tisíc. Život ukáže, pán čo. No dobre, tak dúfajme, že bude trvať dlho. A pre všetkých rovnako, lebo čas je spravodlivý pre každého. Ja pevne v to verím. No dobre. A neboli nejaké pokusy vás nejak skorumpovať, alebo čo tam, lebo ja som počul, nie, v Košiciach... Ja nereagujem na také. Ne, lebo v Košiciach, nie? Nie. Viete, ale ten dôvod, lebo ste ich obhajovali, sú to odborníci. A pýtam sa toho pána, kde nabrali prvú odbornosť, lebo ja poznám firmu 50-60 ročnú vo Francúzsku, čo prevádzkuje parkoviska, ale nie takú, čo 2-3 roky prevádzkuje ešte s pochybnou siperskou minulosťou, jak je EEI, hej. Že kde nabrali tú odbornosť, a nevie povedať, kde nabrali odbornosť, ani že aké skúsenosti, lebo iba 4 mesta sú, čo teraz posledné 2-3 roky. Tak to je, stačí, že 2 roky je firma na trhu s parkovaním, alebo 3, neviem presne teraz. A to je už stačí na to, že bude špičková navždy. Tak niekomu stačí kratší čas na to, aby ukázal, že je odborník niekomu dlhší čas. Niekto ani za 10 rokov nedokáže, že je schopný. No vidíte. Tak potom sa treba pýtať presne tu, že či ten riaditeľ technických služieb bol dostatočne schopný, že to nevedel robiť. Mali sme... Alebo vedenie mesta pred vami možno ešte. Mali sme viacerých riaditeľov, mali sme viaceré vedenie. Ja viem, že si to tam vysvetľovali, hej. No, len proste tu obyvateľia bývajú, však samozrejme treba to riešiť, hej. Ale niekedy tým občanom dať viac možnosť ako sa prejaviť, hej, ako diskutovať, hej. Tu mi niekto hovorí, že to napadajú vás iba tí, čo to isté chcú robiť, len aby oni mali príjem a nie Košičania, že preto vás napadajú, hej. Však ja vás chcem očistiť napríklad, hej. Len treba si sadnúť a diskutovať o tom, hej. Veď sme diskutovali. Hej. Boli ste pri tom. Áno, ale... To neznamená, že diskusia musí vždy skončiť tak, ako si to jeden z diskutujúcich predstaví. No však, samozrejme. Ja už vám ďakujem, ja už idem na obed. No, budete ma sprevádzať? Nie, však keď ma pozvete, ideme. Môžeme pri obede prediskutovať. No dobre, dovi. Rok sorové tyče. Musíme ono.
Dobre, tak boli sme teraz tu na mestskom úrade, na mestskom zastupiteľstve a zdá sa, že Michalovčania pripravte si peniaze, aj podnikatelia, aj každý, lebo bude to masné za chvíľku, hej. Keď doteraz neplatil ten chudák nič, čo nemá ani na odvody, aby robil nejaký živnostník, tak bude platiť v Košiciach, neviem, až 1500 eur podnikateľ platí za auto pomaly, hej. Čiže to, a to bola dobrá otázka na mestskom zastupiteľstve, jak povedal tu kolega. Lebo že ceny bude odsúhlasovať mesto, hej? Odsúhlasovať mesto. A že keď bude jeden cen, či to budú robiť naďalej, tak sa odmietal vyjadriť ako ten odborník na to parkovanie z tých Košic. Tiež nepovedal, že kde vznikla jeho odbornosť. To EEI, hej? To nie je firma s 50-ročnou, 100-ročnou históriou, že má to vymyslené, vyskúšané, hej? Oni vymysleli nejaký obyčajný databázový systém, hej? Kde iba eviduje značky, kúpia si kameru za 500 eur, hej? A softver na rekogníciu značiek a tak to funguje, hej? A tuto budú tých 600 tisíc, lebo nikto nevie povedať presne, čo tých 600 tisíc tvorí ten vklad do tej firmy, hej? A ja tvrdím, že tam bude polovica minimálne toho softveru, lebo oni ohodnotia, my máme softver za 2 milióny eur, a licenciu predáme za 600 tisíc, ohodnotia znalcom a dajú do firmy, čiže aké by nedali nič, hej? Hej, to... A keď mesto by malo, ako jak teraz hovoril, že mesto, tak firma preto to robí, lebo sa investícia vráti. Takže keby niekto, keby občania nemali peniaze v bankách, lebo máte 1%, 0,5% na banka peniazy, keby občania dali na dlhopis mesta, tak ešte aj zarobia aj 3-4-5% ročne, možno viac zarobia, lebo občania by sa poskladali, mesto. Tu máš od každého občana po 10 eur ti dáme, alebo ty občania, že to kúpi mestský dlhopis napríklad, áno, hej? Áno. A je to jeho majetkom, hej? Presne, tak. A potom mesto im bude z toho platiť, lebo tie peniaze sa vrátia, aj firme sa vrátia, hej? Ja vždy tvrdím, občania by mali ponúknuť tam možnosť, aby sa sami podielali finančne na tom. A to, no. Tak lebo oni volia mestské zastupiteľstvo. Hej, lebo peniaze sa vrátia, čiže aj občania by sa vrátili, áno. Hej? A naozaj je to rušené majetkom, to nie je do vzduchu, hej? Tými rampami, pomaľovanými čiarami a všetkým. A dobre tam bolo. A keď bude chcieť predať svoj dlhopis, predá ho si komu, keď sa bude garantovať 2-3-ročný výnos ročný, hej? Nejaký, hej? To je ja príklad hovorím. To je ja príklad, čo ma rýchlo napadlo spontánne. 600 tisíc. No? Že na čo použijú, by som ani nepovedal. Nič, ne, že čo je tých 600 tisíc? No, nikto nechce ne, povedať presne. Fiskálny modul nie. A prečo to mesto... To je inak povedal ten moderátor. To je 600 tisíc, to len také. Áno. Že by oni si potom mohli sťahovať. A prečo iba 30% má mesto? A prečo 64-66? Ale mesto... Prečo pol na pol? Ale prečo mesto nemá 60 a oni 30? Ale mesto teraz bude splácať 4,5 milióna. Dobrý. A kolegovia. 4,3 milióna. Dobrý. Vidíte, toto musím ukázať. A vy ste aj zo strany? Hej? No toto vidíte, a to musím ukázať. Kde je Olano, kde je SAS a kde je toto? Pôjde sa tu. Hej, zase budú hovoriť, že propagujem kokotnobu. Ale to sú jediní, čo chodia, lebo vidia, čo sa tu deje. Hej. Chcem sa opýtať jednu vec, že teraz povedal Banče, že preto severozdečné parkovania by vytvárali zisk. Ano. Ja hovorím jedno, aj dal som mu otázku, že prečo popredali parkoviska tu jednému súkromníkovi, tu druhému súkromníkovi ano. A mohli vytvárať zisk? No, prečo popredali všetky parkoviska súkromníkov? Horšie, jak Judáš. Presne, no. Tak, majte sa, no. Tak vidíte, tak to tu je. A každý uteká pred diskusiou. Hovorí, že poďme si sadnúť, že oni nebudú. Tante mi hovorí, že bez primátora na ulici rozprávať nebude. A ja hovorím, a jak ste hovorili 5 občanov v zatvorenej kancelárii, hej? No. No, dobre, si by sme rámi lokovali. A Banske ste došli, či odkiaľ? Či tu lokálni ste, hej? No, tak vidíte. Tak som hovoril, že či sa nebojí primátor smrti, lebo že už ľudia, lebo povedal, že ľudia obesia, či ich obesia. Hovorím, tak mne píšu, že ho obesia, hej? Alebo že rockstarové týče už na chvíľku prídu zo srandy. Ako... No. Áno, áno, tu je jediný poslanec, pán poslanec. To vás chcem pochváliť, vy ste jediný zo všetkých, čo ste sa postavili, pán Goda, nie? Čo ste sa postavili proti tomuto parkovaciemu systému, nie? A vidíte, voľa ľudu není rešpektovaná, nie? A vy ste nezávislý kandidát, vy ste nekandidovali za stranu žiadnu. Áno, nezávislý. No, tak to je treba ukázať, že tu strany nepomôžu nič, hej? A viete, tu jediní dneska z listenosti prišli, ale ani Saska, ani Oľano, nič neprišlo, hej? A tí poslanci, čo sú tam, to je všetko jednostranne zahlasované. Toto musí byť, hej? A vždy to takto prebieha, že sám väčšinou ste a oni spolu, lebo každé mesto má takú akéby tichú koalíciu. Tak Michalovčak obzvlášť, no. Hej? Ďakujem. No, a čo také ste ešte zažili s tou petíciou v súvislosti, lebo tu sa nedáva priestor vôbec na diskusii, huj? A vidíte, váš bod úplne ignorovali, hej, zdržali sa hlasovania, aby neboli zlí, že ani povedali za, ani nie proti, zdržali sa, ne?
Tak to ich sa treba pýtať, ich svedomia. No, no, už by poutekali, lebo som vyšiel na tým z parkovacieho... No, vnútri si myslia niečo iné a boja sa hlasovať. No, no, no. Mandát nevyužívajú na to, ako majú. Presne, ja by som vôbec zakázal zdržiať sa hlasovania, tu kde sme, rozumiete, no. Takže si sám taký kol v plote tu vlastne, hej, ako v ich plote, lebo sám taký bojovník proti ním tu, nie? Nie som bojovník, ja len viem, čo si myslia občania a voliči a podľa toho no? jednám a no? podľa toho sa správam. No, ale oni na sa... Na to som tam. No, a oni sa zdá, že robia úplný opak, hej. Oni počúvajú voľu firiem, hej, lebo nikto nevie vysvetliť, prečo keď ja mám taký istý systém, jak má EI, so mnou nerokuje nikto, ale im áno. Ale to je jasné, že... No? Obhajujú neobhajiteľné. No, presne. Tak raz mi to príde. Ďakujem. Tak ešte raz. Dovidenia. S pánom poslancom Godom. Nesprávne je dělat rozdíl mezi mravností velkou a malou. Že se politik v zájmu státu nemusí a nemá ohlížet na mravní předpisy. Věc se má ve skutečnosti tak, že člověk, který například lže a podvádí v životě politickém, lže a podvádí také v životě soukromém a naopak. Jen člověk slušný bude slušný vždy a ve všem. Bez všeobecného uznání mravních základů státu a politiky nelze spravovat žádný stát. Stát a zákon čerpají svou autoritu z všeobecného uznání mravních zásad a ze všeobecného souhlasu občanů v hlavních názorech na život a svět. Řekl jsem jednou, že demokracie je diskuse, ale pravá diskuse je možná jen tam, kde si lidé navzájem důvěřují a poctivě hledají pravdu. Demokracie to je hovor mezi rovnými, přemýšlení svobodných občanů před celou veřejností. V republice, v demokracii nesmí být možné, aby jednotlivci nebo stavy vykořisťovali své spoluobčany. V demokracii člověk člověku nesmí být prostředkem. Demokracie potřebuje vůdců, ne pánů. Demokracie sama lidi nevychovává. Slušní, opravdoví lidé se vychovávají rodinou, školami, církvemi, státní správou, literaturou, žurnalistikou a tak dále. Překáží tomu demokracie? Není tu politický cirkulus viciosus? Demokracii dělají demokrati a lepší demokracii lepší demokrati. Přeju si kritiky všech vad a omylů, jenomže ta kritika nemá být k dělání demagogie, ale k poučení a k nápravě. Potřebujeme kritiků vzdělaných a poctivých, kritiků, kteří mají občanskou mužnost a kuráž. Pravá kritika není negace ani svalování odpovědnosti na druhé, ale spolupráce a spoluodpovědnost. Pro mne je politika a demokracie věc nesmírně vážná. Práce, řekl bych, pro ty nejlepší a nejvybranější lidi. Jsem zásadním, ale ne slepým přívržencem demokracie. Znám slabiny systému a neušla mi žádná špatná zkušenost, ale nelituju ani na okamžik svého rozhodnutí, které jsem uvážil, když jsem se vracel z války, že budu sloužit demokracii a republice. Demokracie je zárukou míru pro nás i pro svět.